Banská Štiavnica je pre svoju magickú atmosféru ako stvorená pre stretnutie ľudí vnímavých pre okamihy výrazu. A práve pod týmto názvom sa v dňoch 31. mája až 2. júna uskutočnilo z podnetu Pohronského osvetového strediska stretnutie neprofesionálnych výtvarníkov a fotografov z Banskobystrického kraja na tvorivých dielňach. Cieľom bolo poskytnúť účastníkom možnosť pre rozšírenie svojich zručností pod vedením skúsených lektorov, ale aj pre výmenu vlastných skúseností a poznatkov, priestor na stretnutie sa s kolegami a známymi, ale aj na nadviazanie nových kontaktov a priateľstiev. Krása banskoštiavnických uličiek vyniká nielen cez deň, ale aj večer a v noci. A práve večerné fotenie vyžaduje špecifické postupy a techniky fotografovania. Tie boli hlavnou náplňou pre skupinu fotografov pod vedením Karola Kobelu. Cez deň sa pridali aj zákutia štiavnických tajchov, svojráznej architektúry, ako aj námety z pouličného pochôdzkového divadla o histórii a zvláštnostiach mesta. Skupine výtvarníkov sa venovali lektorky Katarína Lucinkievičová a Jana Kožušková. V malebných uličkách, ale aj okolitej prírode sa uplatnila bohatá pestrosť nápadov, tém a techník súčasného výtvarníctva. Krásne chvíle pripomenie spoločná fotografia účastníkov.